tomto videu by som vám rád predstavil najnovšie poznatky v oblasti učenia od tohto pána, ktorý sa volá John Medina. Je to molekulárny biológ. Budem ho spomínať ešte v jednom ďalšom videu a je autorom dvoch bestsellerov, ktorí sa volajú Pravidlá mozgu a Pravidlá mozgu dieťaťa. Tento človek hovorí o výsledkoch učenia, o štúdiách v prostredí multisenzorickej stimulácie, čo je v praxi toto. Pri výučbe sa v priestore, kde sa nachádza pedagóg a dieťa, vo vzduší sa nachádza určitá vôňa. Keď dieťa odchádza z izby, tá vôňa potom už prítomná v tých ostatných priestoroch, napríklad domu, bytu, už nie je. To znamená, že je iba počas tej výučby. Potom počas spánku vidíme, ako matka prichádza zhruba o 23:00 a dá na podlahu tanier, kde dá niekoľko kvapiek, napríklad eterického oleja, toho istého oleja samozrejme, ktorá použila aj počas výučby. Toto je prax. Na čo je to dobré? John Medina vo svojej knihe Pravidlá mozgu hovorí toto. Ak stimulujete čuch počas učenia a v spánku, budete mať lepšie výsledky zhruba o 10%. Je to veľa 10%? Není to veľa 10%? No ako u koho? Sú deti, ktorých keď zlepšíme výsledky výučby o 10%, sa prehupnú, povedzme, v tej výučbe tak, že začnú čítať na takej úrovni, že ich to začne baviť. Pre niektoré deti to vôbec nebude zaujímavé. Takže určite to nie je pre všetkých. Ale je tento experiment, viete urobiť doma, je neškodný, bezpečný a máte istotu, že súčasný výskum hovorí, že konkrétne v jednej štúdii, kde išlo o hru Pexeso, sa výsledky žiakov zlepšili na druhý deň o 10%, ak dodržali tento postup multisenzorickej stimulácie. Čo to znamená pre vaše dieťa? Môže mať lepšie výsledky, napríklad pri výučbe čítania, a to znamená, že môže rýchlejšie napredovať lekciami, a to znamená, že vy ušetríte určitý čas a dieťa sa môže čítaniu venovať skôr, ešte predtým, než sa dostane do školského prostredia. Odkiaľ to vieme? Ak si otvoríte túto knižku Pravidlá mozgu od Johna Medinu, na strane 206 nájdete štúdiu o pozitívnom dopade kombinácie pachu a spánku na konsolidáciu deklaratívnych spomienok, konkrétne pri hre Pexeso. Táto zložitá veta hovorí o tom, že pamäť počas spánku sa upevňuje tým, že sa tam vyskytuje opäť tá istá pachová stopa, ako sa to dialo pri výučbe. Môžete mať určite otázku, akú vôňu máte použiť. Na začiatku trochu teórie. Čuchové bunky priamo a rýchlo ovplyvňujú emočné centrum, ktoré sa volá amygdala. Sú to také ako keby dve mandle, máme to tuto zasadené v mozgu. A čuchové bunky ovplyvňujú amygdalu najrýchlejšie zo všetkých zmyslov, ktoré máme. To je prvá dôležitá vec. Druhá vec je, že potrebujete nájsť takú vôňu, ktorá sa bude vašemu dieťaťu páčiť. To znamená, že v priestore, kde táto vôňa je, sa bude dieťa cítiť príjemne. Štúdie hovoria to, že ženy počas nakupovania sa cítili príjemne v prítomnosti vône vanilky a muži v obchodoch počas nakupovania sa cítili príjemnejšie, ak tam bola prítomná marotská ruža, a tieto obchody mali oveľa vyšší obrat. Jednoducho ženy nakupovali viac, muži nakupovali viac. Keď sa tieto vône prehodili, tak zase bol výsledok podpriemerný. Takže toto je výskum z reálnej praxe, z praxe malého obchodu. To znamená, že potrebujete nájsť takú vôňu. Najlepšie sa niekým poradiť, ktorý prichádza, ponúka vlastne aromaterapiu a na základe toho vybrať vôňu, ktorá by sa mohla vašemu dieťaťu páčiť. Túto vôňu treba
nejak dostať do vzduchu, do priestoru. Používajú sa na to vonné lampy, pokiaľ je ten priestor menší, prípadne difúzory, ktoré vlastne produkujú studenú paru a majú vyšší výkon. Praktická rada. Dieťa by o zdroji vône nemalo vedieť, aby ste celý proces mali plne pod kontrolou a vôňu mohli kedykoľvek odniesť, pretože tá vôňa tam musí byť iba počas výučby. Po výučbe a pred ňou tam nemôže byť. Čiže ak by ste mohli odniesť a priniesť, aby ste mohli v miestnosti vyvetrať, musí byť ten zdroj vône utajený, aby nedochádzalo k interakcii medzi vami a dieťaťom, aby skrátka si nevšimlo to dieťa, že niečo tam prenášate a hneď bude za vami chodiť a ťahať vás a ja to chcem a daj mi to a tak ďalej. Čiže ak máte toto pod kontrolou, viete rozptýliť vôňu v mieste výučby iba vtedy, keď tá výučba prebieha a zase iba vtedy, keď dieťa spí. Je možné, že vás v súvislosti s multisenzorickou stimuláciou napadne otázka, či bude u vašeho dieťaťa fungovať. Tak môže fungovať, ale vy o tom nebudete mať žiaden dôkaz. Nemusí fungovať, ale vy budete mať dojem, že to funguje. Tak ako všade, aj tu platí, že každé dieťa je iné a nemôžeme u všetkých detí očakávať rovnako účinné reakcie na multisenzorickú stimuláciu pri výučbe čítania.